je to niečo ako je predpôrodný prípravný kurz, tak toto je niečo, čo by mal ten rodič absolvovať v podstate hneď potom, ako vlastne dieťa si privedú domov z pôrodnice a začať. No aj v rámci ešte to predporodného by to bolo veľmi fajn. Teraz sa snažíme s kolegynkami dostať do tých inštitútov, že aby naozaj toto bolo súčasťou tá manipulácia, taká tá bežná, denná, aj v súčasťou tých predpôrodných kurzov. To je strašne dôležité, aby tie maminy vedeli, že čo. Dá sa k tebe prísť aj poradiť aj mimo kurzu? Áno, určite áno. Aj chodia maminy, že mimo kurzu, keď vidia, presne sa chcú len poradiť, čo ďalej, ako v tejto fáze, či je to v poriadku, nie, áno, dá sa. A teda ten poradenský kurz je v jakom rozsahu? Podľa potreby. Prvá taká úvodná, som veľmi rada, keď prídu obidvaja rodičia, že aj tatino je súčasť teda tej rodiny a že prídu obidvaja, tak si to trvá to hodinu, podľa toho, aké je veľké to bábätko, ale vždy sme plus minus tých 60 minút a potom podľa potreby.